Dobre. Toto vám bude ešte tak hodinku tiecť a potom vám to už prídem odpojiť. Ďakujem, sestrička. Klop, klop. Dobrý, tak čo tu máme? Tlak 130 na 80, to nie je zlé. Čo, bolesti ustupujú? Trochu, ale stále to boli. Kde vás to boli? No všade. Tu a tam dole, aha, keď močím. Mm-hmm. Takže ste si to s tými testami nerozmysleli však? To ale asi znamená, že ste 100% verný muž však, že pán Baluch. Samozrejme. No, lebo ak by to nebola pravda, netvrdím, že nie je, ale ak by to náhodou nebola pravda, viete, že tu môže ísť o život a nielen váš. Viete, čo všetko také pohlavné choroby môžu spôsobiť? Stratu erekcie, výrážky, hnisavé výtoky, dokonca smrť. Dobre, tak mi tie sprosté testy urobte. To je správne rozhodnutie, naozaj. Veľmi dobre. No. Pán doktor. Áno? Ja som vám klamal. Ja som Verču podviedol, ale stalo sa to iba raz, prisahám. To je tvoja robota? Nie, len som pacientovi vysvetľoval jeho zdravotný stav. Nech ťa tu už nevidím, lebo ťa tam degradovať. Miznem, už miznem. Predsa len bude lepšie, keď mi spravíte aj tie testy na pohlavné choroby. Pošli ma teda na výter, močové ľulia rekta a naberte serológie. Jasné.